toho, že je neskutočne teplo, tak sa zo mňa dneska oficiálne stala slamená vdova. Pre tých, čo neviete, čo to znamená, je, že som teraz sama doma pár dní a povedala som si, že keď nie teraz, započať opäť moju influencerskú kariéru. A keďže sa rada motám v vlnách mojich vlastných myšlienok a potrebujem niečo vždy robiť, tak podľa mňa akože dať si taký malý sprevádzajúci vlog tým, čo robím v dni, keď som sama, nebude úplne zle. A aspoň sa budem mať čomu venovať bez toho, aby som sa nejakým spôsobom utápala v myšlienkach samoty. To bolo veľmi deep, ale teda akurát kráčam domov z práce. Je štvrtok a je 1 000 000 stupňov, takže ak bude stále 1 000 000 stupňov, aj keď toto uzrie svetlo sveta, prosím, dávajte si na seba pozor. Hlavne ak ste vo väčších mestách, kde je veľa betónu a málo tieňa. Ja našťastie mám takýto zatiaľ. Tak noste so sebou vodu, viacej oddychujte a hej no, je to nebezpečné, akože kolabujú mladí ľudia, takže it's scary. Strašne teplo. Idem sa napiť. Napí sa aj ty. Party. Tak akože hezky tu je. Ak máte radi veľké budovy, modernú architektúru. V centre Blavy podľa mňa akože nájdete oboje. Že viete sa tu stratiť aj v uličkách, ktoré vyzerajú proste staro, ale jak to mám povedať, historicky. Ale viete tu obdivovať aj fakt, že modernú architektúru, za ktorú nie každý je. I'm a fan, takže v pohode. Ahoj. Možno sa pýtate, prečo som začala znova natáčať. A teda okrem toho, že ako som povedala na začiatku, že som sama doma a mám chuť proste niečo robiť. A myslím, že toto ma donúti robiť veci. Ignore my face. Toto robí moja tvár po styku so slnkom. Nevyjadrujem sa k tomu. A tak okrem toho mi chýba taký proste uvoľnený content na internete, ktorý je proste, že sa vieme do ňoho vžiť všetci. Lebo podľa mňa sa nám pretrhla hráz. A máme tu iba fancy influencerov, ktorí majú 1 000 000 eur a chodia na luxusné dovolenky. A tak. Takže trošku to chce osviežiť. Nehovorím teraz, že ja budem fucking influencer. To vôbec. Ja sa myslím, že občas je fajn vidieť aj na nete niekoho, kto žije podobne ako vy, nemá dokonalé bývanie, nemá dokonalý ksicht, nemá upratané doma stále, lebo nemám teraz aktuálne, lebo toho bolo strašne veľa. A niekto mi tam chýba, kto by proste iba žil everyday life a ja rada rozprávam, ja rada zdieľam svoj život s ľuďmi naokolo a ak to má niekoho, možno ak si to niekto pozrie a tak ho nejak akože ukludní, že okej, nemusí mať
milión eurový byt a fancy oblečenie a nemusím mať 20 kg a nevždy všetko je fucking perfect, tak možno to bude fajn a ja budem rada, lebo ja by som takého niekoho chcela vidieť a chýba mi to proste, strašne mi to chýba. A ak dneska všetko stihnem dostatočne časovo OK na to, aby sme si dneska ešte zacvičili, tak si dneska aj zacvičíme. Aj keď som cvičila 3 dní v týždni, takže ako... Ale nesrandujem. Ak by ste chceli niekto pomôcť inak s touto nejakou cestou za zdravším životným štýlom, nehovorím, že za nejakým... Neviem sa k tomu ani vyjadriť, lebo nechcem nikomu dať nejaký pocit, že teraz musí byť chudý a musí byť neviem čo, lebo to nie je pravda. Ja to robím pre svoje zdravie, aby mi fungovalo srdce, aby som vládala, aby som stíhala veci a aby som sa mohla venovať veciam, ktoré ma bavia. Takže nerobím to kvôli tomu, aby som nejako vyzerala, aj keď it's a plus, nebudeme sa tu tváriť, že nie. Je to fajn občas nemať pocit, že ste jak veľryba, takže nebudeme si tu štekliť uška, je to pravda. Idem si zohrať túto pizzu, lebo umieram od hladu a dneska som mala iba šalát na obed. Čo je nedobré, takže proste jedzte. Jedzte, hlavne myslíte na to, že môžete mať občas pizzu a je dobré mať ale aj veľa zeleniny a veľa ovocia a miešať to tak trošku. Takže idem zohrať túto pizzu a ideme potom dole pozrieť do baru, lebo tak nejak máme so snúbencom bar a tak nejak ho mám teraz na starosti ja. Takže pôjdeme tam. Guilty pleasure. Tieto Netflixovské reality show sú proste guilty fucking pleasure. Čauko, ja som sa úplne zabudla točiť a už je ráno, je strašná búrka vonka, ale musím ísť do roboty. Outfit check. Mám tento sveter, ale asi sa dám dole, lebo stále je teplo podľa mňa. Takže ideme si dať dole a ideme do roboty. Nejako. Dúfam, že nezomriem. Tak ja som ti ako kočka teď. Love it. Tak to vlasy vôbec nenosím a mala by som začať. Ideme kúpiť večeru. Rozhodla som sa, že konečne navarím cestovenie, čo som už strašne dlho chcela. Mám položené na Instagrame asi 1 000 000 rokov. Našťastie veľa z tých vecí mám doma. Melón. Asi áno. Asi ten melón opravím. To je správne. No nebože, ľudia. Ja vám dokážem. Bereme. Let's go. That's right. Nejak sprostredkovať, že ktoré cestoviny to sú. Ja som si nekedy uvedomila, že ja to trošku tak akože som chodila na taký skôr akože close friends. Takže takto asi aj budem ďalej pojmem. Tak to budeme aj pokračovať. Hľadáme miniatúrne cestoviny. Už možno niektorí z vás, ktorí ste tiež chronicky online ako ja.
tak viete, o čo sa jedná. Hľadáme miniatúrne cestoviny. To má fakt iba kolienka. Kolienka sú, teda akože... Kolienka sú najmenej obľúbené cestoviny. Ale sú zlavé, takže... We're saving money. Takže berieme kolienka. Anyway, ozvem sa, keď budem doma, lebo ma to iba rozčiluje, keď sa takto môžem s niekým rozprávať. Aj keď sa vlastne nerozprávam. Inak, ak si niekto mysleli, že som včera upratovala, tak ma nepoznáte. Ale keďže dneska varím, tak je to jedno. To je moja logika, že proste keď idem variť, tak je jedno, že to je bordel, lebo aj tak budem musieť upratovať. A je mi teplo, tie vlasy sú nádherné, ale asi sa v nich roztopím, takže si idem vypnúť. A idem seba vypnúť na chvíľu. Bye! Anyway. Takže ja už sa pripravujem na cvičenie a teda ideme do toho. Vlásky sú v cope, takže všetko je v pohode. Trošku takýto outfit check. Je strašne teplo, mám tu ventilátor, ktorý pustím. Budem cvičiť toľko, koľko uniesie teplota môjho tela, ale keďže mám workout od mojej super sestry Badiska, inak ak by ste chceli, tak určite jej môžete napísať ohľadne poradenstva a veci, lebo to robí už profesionálne a ja som na ňu strašne pyšná a mne už pomáha druhýkrát v živote, takže mám to na telefóne, takže nebudem vám to točiť, ale však všetci asi vieme, ako prebieha cvičenie, aká tá rozcvička a potom ideš bomby. Takže sa vidíme potom a budeme si spolu variť. A áno, ako môžete vidieť, tak moja pleť stále podniká svoje vlastné veci. A stále sa snažím si nepúšťať výražky, stále mi to nejde, nevadí. Tak, ja už to mám za sebou, tečí zo mňa fest. Bolo to super, veľmi som si to užila, lebo je to super sa hýbať. Ale teraz sa idem rovno pohnúť do sprchy, lebo ty kokos, normálne som, že akože, ako keby ma oblialo. Odporúčam moju sestru. Píšte jej. Update. Cestoviny sa nekonajú, lebo tie kolienka ma tak rozhodili v tom Tesku, že som zabudla kúpiť ďalšie ingrediencie. Takže zajtra si to zopakneme a skúsime to napraviť. Taká búrka tu došla, že som sa seriózne rozplakala a zavolala mame. Možno ju v pozadí počuť, možno nie. Tak mi buší srdce. Nenávidím búrky, najviac na celom svete a dneska už ich mám potade to. Ráno ma jedna zobudila, na obed bola ďalšia, teraz táto, ako keby aspoň bol chlad potom, ale iba dusno je. Stop it!